Čaute. Rozhodol som sa, že pre vás natočím sériu receptov, ktoré budú zo sveta fitness, budú zdravé, chutné, jednoduché. A uvidíte, že všetko sa dá pripraviť jednoducho aj na takej internátnej izbe, na jednoplatničke a jednej jednoduchej rúre. Takže poďme na to. Na dnes som si pre vás pripravil brokolicový chlieb. Čo budeme potrebovať? Pripravím dve varianty. Jedna bude pre mňa. Bude pozostávať z brokolice, vajec, sú tu 2 žltka a 8 bielok, 200 g brokolice a na ochutenie použijem vegetu bez pridaných glutamánov a iných somarín, pažitku a oregano. Toto bude verzia pre mňa, keďže som v predsúťažnej diete a nemám také možnosti ochucovať si jedla. Takže poďme na to. Najskôr si zmiešam brokolicu s vajíčkami. Hodím všetko do jednej misy a vymixujem to ponorným mixérom na jemné testo. Teraz tam pridám nejaké to ochucovadlo, pažitku, trochu oregana. Dalo by sa pridať aj cesnak, cibula, ale mňa z toho nadúva, tak radšej to nepoužijem. Výborne. Máme to vymixované. Teraz si to len prelejeme do silikonovej formy na pečenie. A neskôr to dáme upiecť. Super. Teraz pripravím ešte variantu číslo 2. To bude pre moju polovičku, ona nie je v diete, takže môže si dovoliť tam pridať aj nejaké olivy, kukuricu a postup je zase jednoduchý. Dáme tam 3 vajíčka s brokolicou, vymixujeme. To vymixované, teraz tam pridáme už len zase tie ochucovadlá, tiež trochu tej vegety. Nepoužívam obyčajnú, ale bio, hlavne kvôli tomu, aby tam nebola sol, glutamán a iné chemické somariny, oregano, pažitku. Teraz to vymiešam. Tak, a nakoniec pridáme olivy, kukuricu, zase to poriadne premiešame. A prelejeme do silikonovej formy na pečenie. Výborne. Takto pripravené to môžeme hodiť do rúry
Ja nemám nejakú extra špeciálnu teplovzdušnú zmesomeriu. Obyčajná elektrická rúra za pár drobných na 160 stupňov zhruba 25 minút a bude to hotové. Takže, a čo to obsahuje? Nutričné hodnoty týchto jedál sú v tej mojej variante bez olív a bez kukurice 40 g bielkovín, 10 g sacharidov z tej brokolice len a 10 g tuku z vaječných žltkov. Veľmi kvalitné tuky. A v druhej variante pre Dominiku je 25 g bielkovín, 26 g sacharidov a 25 g tuku. Toto jedlo dávam na raňajky, ale pripravím ho stále večer dopredu, aby som ušetril čas. Ráno to len prihrejem a zjem. Tak prešlo už 25 minút, tak sa poďme pozrieť na to, ako to vyzerá. Vyzerá, že je to už hotové. Chytilo to peknú farbu na vrchu. To moje je veľmi krehké a jemnúčké, lebo nie je tam takmer nič, okrem vajec a brokolice. Ale tá druhá varianta je trochu pevnejšia. Viac sa podobá na ten spomínaný chlieb, ako som to nazval. Dobre, takže máme to hotové. Ukážem vám ešte, ako to vyzerá, keď to vyberiem z tej formy. Je to veľmi horúce. Takže takýto bochníček krásny. Jedna porcia, niečo dodať, úžasné raňajky, alebo aj nejaký obedík, alebo tak. Takže jedlo na ráno mám napečené, všetko mám pripravené, posledné jedlo dňa zjedené, tak teraz už ideme len do postele, oddychovať, regenerovať a rásť. Tak ahojte.